Namaste. V dnešnom videu si pohovoríme o čakrách, energetických centrách, ktorým vďačíme za správne fungovanie našeho tela a orgánov. Povieme si o ich blokáciách a ako sa dajú tieto centrá harmonizovať. Zostaňte až do konca, kde sa dozviete o jednotlivých čakrách a ukážeme si cvik na každú čakru. Tak poďme na to. Vítajte v Gemini Centrum, ja som Mia. Čakry sú energetické centrá v tele. Máme ich v tele mnoho, ale také najväčšie sa nachádzajú na chrbtici a je ich 7. Niektoré texty uvádzajú 8, pričom tá 8 je mimo tela. Aby sme čakrám porozumeli, musíme najskôr porozumieť základom lámania svetla. Ak svetlo prechádza cez sklenený hranol, láme sa a z hranolu vychádza 7 farieb. A to červená, oranžová, žltá, zelená, modrá, indigová a fialová. Sú to farby dúhy. Farby na nás vplývajú a dokážu buď stimulovať našu mentálnu aktivitu, alebo naopak ukludniť. Napríklad taká červená farba má najnižšiu frekvenciu a preto ju vnímame ako teplú a stimulujúcu. Naproti tomu fialová farba vibruje na najvyššej frekvencii a preto ju vnímame ako studenú a teda ukludňujúcu. Slovo čakra pochádza zo sanskrtu a znamená koleso. Je to energia, ktorá sa točí v ľudskom tele a vytvára akýsi vír. Tento vír dokáže priťahovať energiu na základe vibrácií a teda dokáže pritiahnuť aj emócie ľudí v našom okolí a preto sa napríklad necítime dobre v spoločnosti negatívnych ľudí, naopak za spoločnosti pozitívnych ľudí sa cítime veľmi dobre. Každá čakra má k sebe priradenú určitú farbu podľa toho, na akej frekvencii vibruje. K nej sú priradené aj orgány či žľazy v rovnakej frekvencii. Ak sú čakry vyvážené, človek je zdravý a spokojný. Ak sú tieto energetické centrá narušené, potom sa objavia choroby a problémy. Pri narušení alebo blokáciách sa frekvencia vibrácií zníži a niekedy je až nepozorovateľná. Tieto blokácie sú spôsobené najmä strachom, šokom, nejakým napätím alebo sklamaním a teda až 80% našich blokácií má psychický pôvod. Tieto blokácie sa dajú uvoľniť a teda čakry harmonizovať tak, že danú čakru vystavíme vibrácii, na ktorej daná čakra funguje. Takéto frekvencie vibrácií sa nachádzajú napríklad v liečivých kameňoch, éterických olejoch, alebo sa môžeme obklopiť danou farbou, po prípade cvičiť rad jogových cvikov, ktoré sú zamerané na stimulovanie danej čakry. Takže 7 základných čakier je koreňová, sakrálna, solar plexus, srdcová, hrdelná, čelová, tzv. Tretie oko a korunná. Teraz si o každej z nich povieme v krátkosti niečo a na každú z nich si zacvičíme jeden cvik. Prvá čakra je koreňová čakra Muladhára. Nachádza sa medzi konečníkom a genitáliami na spodnom konci chrbtice. Má červenú farbu a je spojovaná s fyzičným a materiálnym svetom. Ovplyvňuje základné potreby na naše prežitie, ako sú jedlo, bývanie, zaobchádzanie s peniazmi a naše pohodlie. Na stimulovanie tejto čakry alebo odblokovanie je vhodná pozícia bojovník. Na túto pózu sa postavíme, rozkročíme naširoko. Jednu nohu vytočíme do strany a druhú stočíme k nám. Pokrčíme koleno, ale tak, aby koleno nepresahovalo prsty na nohách a s nádychom otvoríme ruky do strán. Zahladíme sa na prostredník a držíme túto pózu. Nezabudneme stiahnuť kostrč pod brúško a držíme. Predstavíme si červenú farbu v tejto oblasti a dýchame. Dýchame nosom, hlboko a pomaly. Nádych, výdych. Vizualizujeme červenú farbu, ktorá je na spodnom konci chrbtice. A
a snažíme sa ju posunúť vyššie po chrbtici. Túto červenú farbu, túto energiu. Nádych a s výdychom sa vraciame späť a to isté urobíme na druhú stranu. Nádych. Dýchame. Silný bojovník. Vizualizujeme červenú farbu. A s výdychom sa vrátime späť a uvoľníme. Opäť sa posadíme. Druhá čakra je sakrálna čakra Svadhisthana a nachádza sa nad koreňovou čakrou na úrovni pohlavných orgánov v panvovej oblasti. Má oranžovú farbu a je spojená so schopnosťou tvoriť, našou sexualitou a emóciami. Na túto čakru, aby sme ju stimulovali a harmonizovali, je výborný cvik rozkročmo s predklonom. Takže dáme nohy čo najviac od seba do pozície rozkročmo. Takže prsty aj kolená smeruj kolmo nahor. A sadneme si rovno. Ak dočiahneme, chytíme prsty na oboch nohách a predkláňame sa s rovným chrbátom. Ak nie, môžeme nechať položené ruky v strede. A dýchame. Predstavujeme si oranžovú farbu v oblasti panvovej. Zatvoríme oči a dýchame normálne. Dýchame hlboko a predstavujeme si oranžovú farbu v tejto oblasti. Nezabúdame mať kolená aj prsty kolmo hore. A dýchame. Necháme sa obklopiť touto farbou a posúvame túto farbu po chrbtici nahor. A pomaly s výdychom uvoľníme. Tretia čakra, solar plexus, Manipura, sa nachádza 2 prsty nad pupkom a má žltú farbu. Je spojovaná s našou schopnosťou dosiahnuť cieľ, s našim zdravím a so schopnosťou pomáhať druhým. Na harmonizovanie tejto čakry si spravíme cvik otoč. Takže si sadneme, vystrieme nohy, pokrčíme najskôr ľavú nohu a dáme ju cez nohu. Ľavú ruku dáme dozadu, presneme do stredu za chrbát, oprieme sa a s nádychom zdvíhame pravú ruku nad hlavu, špičku prepneme a výdych. Oprieme lakeť o koleno a otáčame sa dozadu. Rovný chrbát a dýchame normálne. Predstavujeme si žltú farbu v oblasti pupku a dýchame normálne. Môžeme zavrieť oči a s nádychom zdvíhame ruky nad hlavu a výdych položíme na druhú stranu. To isté spravíme opačne. Pokrčíme pravé koleno, dáme cez nohu, prepneme špičku, pravú ruku za chrbát, s nádychom zdvíhame ľavú ruku, výdych, oprieme lakeť o koleno a vytáčame sa smerom dozadu. Zavrieme oči, dýchame normálne. Predstavujeme si žltú farbu, a posúvame túto farbu po chrbtici smerom hore. Ešte pár nádychov, ešte pár výdychov. Pomaly otvoríme oči a s nádychom zdvíhame ruky nad hlavu a výdych položíme na druhú stranu. Vrátime sa opäť do sedu. Takže tieto prvé 3 čakry tvoria základ, spodný trojuholník, na ktorom sa potom dajú stavať tie ďalšie čakry. Tieto prvé 3 čakry predstavujú
taký ten materiálny svet, taký ten základ, ktorý musíme mať v poriadku, aby sme sa mohli venovať takým hlbším, duchovnejším, spirituálnejším veciam, ktoré predstavuje tie vyššie čakry. A jogíni sú práve zameraní alebo sa zameriavajú na tie vyššie čakry. Štvrtá čakra je srdcová čakra Anahata. Nachádza sa v strede hrudi pri srdci a má zelenú farbu. Je spojená s láskou, súcitom, trpezlivosťou a ušľachtilosťou. Na harmonizovanie tejto čakry použijeme alebo si ukážeme cvik kobra. Na to si láhneme na brucho. Nohy spojíme spolu. A ruky, teda dlane, dáme vedľa hrudníka a čelo položíme na zem. S nádychom zdvíhame hlavu spolu s krkom a chrbátom hore. Predstavíme si zelenú farbu a výdych, pomaly klesáme opäť na zem. Spravíme ešte 2-krát nádych. Vizualizujeme zelenú farbu a posúvame ju po chrbtici hore. A výdych. Vraciame sa späť na zem. A posledný krát nádych. A výdych. Uvoľníme pohyb krokodíla. Takže hlavu položíme na ruky, päty od seba a pomaly sa vraciame späť do seba. Piatá čakra je hrdelná čakra Visuddha a nachádza sa v spodnej oblasti nášho krku medzi jamkou a ohriskom. Má svetlomodrú farbu a je spojená so schopnosťou komunikovať, úprimnosťou a imunitným systémom. A na harmonizovanie tejto čakry som vybrala pózu most. Ľahneme si na chrbát. Nohy zostajú pokrčené, ruky vedľa tela. Vizualizujeme svetlomodrú farbu v oblasti krku a s nádychom zdvíhame zadok bedra do výšky. Výdych, pomaly klesajú k zemi. Spravíme ešte 2-krát. Nádych. Výdych. Nádych. Zdvíhame do výšky, čo najviac sa dá a ostaneme v tejto póze. Dýchame normálne a všimneme si, že v hrdelnej oblasti robíme tzv. Lok. Vizualizujeme tam svetlovodnú farbu a posielame po chrbtici smerom nahor. Od koreňa smerom až po korunu hlavy. Dýchame normálne. Pár nádychov, pár výdychov. A pomaly s výdychom, veľmi pomaly klesáme opäť k zemi. Výborne. Vrátime sa späť do polohy v sede. Šiesta čakra sa nazýva čelová čakra alebo agňa a nachádza sa medzi obočím, teda v oblasti tretieho oka. Má takú tmavomodrú farbu a je spojená s našou intuíciou, teda našim 6. zmyslom. Je sídlom vyšších duchovných síl a vďaka tretiemu oku dokážeme vidieť realitu taká, aká je. Na túto čakru som si zvolila pózu pes, tak si poďme ukázať. Dáme sa na všetky 4. Zarovnáme zápestie pod ramenami a kolená pod bedrami. Vysunieme ruky dopredu, stočíme prsty pod a s nádychom zdvíhame zadok aj bedrá hore do výšky. Päty zatláčame do zeme, predĺžime chrbát a vizualizujeme
takú tmavo-modrú farbu v oblasti tretieho oka. Posílame od spodku našej chrbtice túto farbu až po korunu hlavy. A dýchame. Dýchame normálne. Modrá farba. A pomaly s výdychom klesajú kolená späť k zemi. A posadíme sa. Posledná 7. čakra je korunná čakra Sahasrara a nachádza sa na temene hlavy. Má fialovú farbu a je najvyšším sídlom dokonalosti v človeku. Prijímame ňou kozmickú energiu. Na harmonizovanie tejto čakry sa používa póza lotusový kvet. Nohy vyložíme na stehná, jednu po druhej. Predĺžime chrbát. Chrbát s krkom a s temenom hlavy je v jednej rovine. Zavrieme oči. Ruky voľne položíme na kolená. Predstavíme si fialovú farbu. A posielame túto fialovú farbu po chrbtici zo spodu smerom nahor. Dýchame normálne, pomaly, hlboko a uvedomene. Vidíme fialovú farbu, ako sa rozpína po celom našom tele. Zotrvávame v tomto harmonickom spojení. Nádych a výdych, pomaly otvárame oči. A vrátime sa späť do pohodlného posedu. No a posledný cvik, ktorý si ukážeme, je vlastne pranajama, ktorá je zameraná na harmonizovanie všetkých čakier. Spravíme ju tak, že ostaneme sedieť v sede, buď v sukásan alebo lotosový kvet, tu už nechám na vás. Vystretý chrbát, brada je paralelne k zemi, zavrieme oči. Ruky dáme pred seba, dlaňami smerujúcimi k sebe. Predstavíme si všetky farby dúhy, ako sú rozložené čakry po našej chrbtici. A pomaly s nádychom zdvíhame ruky po vzdialenosti asi okolo 30 cm pred nami a harmonizujeme. S nádychom, až sa dostaneme nad korunu hlavy a výdych. Pomaly spúšťame ruky dole. Opäť nádych. A pomalý výdych. Cítime, ako sa všetky čakry dostávajú do rovnováhy, do harmónie. Pokračujeme s nádychom, zdvíhame ruky nahor. Môžeme sa vnútorne pousmiať, výdych. A ruky klesajú dole. A predstavíme si, ako keby sme hladili túto energiu. Nádych, ešte jedenkrát. A výdych.
Pomalý, hlboký výdych. A uvoľníme. Udržovanie otvoreného systému čakier vám umožní, aby vami životná energia prúdila voľne, bez obmedzenia a vďaka tomu sa vyhnete psychickým, fyzickým i citovým problémom. Pokiaľ vo svojom živote cítite nejaký problém, skúste si zacvičiť cviky zamerané na čakry. V ďalších videách sa budeme venovať jednotlivým čakrám, o ktorých vám poviem viac a zacvičíme si aj celú jogovú zostavu na danú čakru. Ja sa na vás už teším a nezabudnite subscribe náš kanál Gemini Centrum. Každý týždeň nové video do vašej e-mailovej schránky. Namaste.